Ahojte, ja vás vítam pri novom videu a dneska som si pre vás pripravila túto hororovku, ktorej som sa už dostala pomocou Gora a Jirka. Oni to hrali spolu a rozhodla som sa tu natočiť, pretože fakt tie videá naše už veľký úspech dosiahli, tak som sa proste rozhodla to natočiť. Ako vidíte, som už v 3. noci, áno, hrala som to poslednou dobou, ale takže je to hororovka, ktorej chodíte po dome a proste vás chodí strašiť taká baba. Nemám rada hororovky a Bože môj. Takže ja si ma chytila. Takže ja sa fakt bojím, diváci. Pomoc. Ja to už nechcem hrať. Teraz by som si najradšej zahral Five Nights at Freddy, ale toto je fakt hrozná hororovka. Takže ja hrajem pomocou jednej ruky a ja nemôžem bežať. Ja si nemôžem pohnúť. Nie, ja to nechcem. Ja som v rohu. OK. Takže ja už vôbec nemám náladu to vôbec hrať. Takže ja to asi nedohrajem, neviem, že to je veľmi krátke video, ale diváci si to musíte proste uvedomiť, že stiahnite si tú hru a pochopiť, aký je to horor, takže ja si budem končiť. O chvíľu, čakaj. Áno, zapla som si sviečku. OK, diváci, takže ak toto video bude mať úspech, natočím aj druhú časť tohto videa, takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak sa vám zdalo veľmi krátke, tak sa ospravedlňujem, ale fakt je to pre mňa strašný horor a ja už to vôbec nezvládam, takže ďakujem za pozretie a nezabudnite